Antóninov val, niekdajšia severná hranica Rímskej ríše. Takmer 60 kilometrov sa tiahne opevnenie od pobrežia k pobrežiu medzi škótskymi mestami Glasgow a Edinburgh. Hranica je datovaná do 2. storočia po Kristovi a ešte stále sú z nej viditeľné zvyšky na viacerých miestach. V súčasnosti je nominovaná ako Svetové kultúrne dedičstvo. Rozhodnutie UNESCO bude zverejnené v júli 2008. Antóninov val je jednou z najzaujímavejších rímskych hraníc. Val bol postavený prevažne zo zeminy a dreva. Hranica pozostávala z veľkej priekopy. Táto je ešte dnes na niektorých miestach viditeľná. Pri Watling Lodge sa zachovala takmer jej pôvodná hĺbka a šírka. Za priekopou sa nachádza zemný val typu trávnatej rampy. Val bol pravdepodobne 3 metre vysoký a postavený na kamennom základe. Pri dobre zachovanom rímskom kasteli Rowe Castle sú viditeľné tzv. Lilie, vlčie jamy, ktoré mali obranný cieľ. V nich sa nachádzali drevené oštepy a jamy boli pravdepodobne prikryté konármi. Mali zadržať nepriateľov, ktorí sa tajne priblížili k hranici. Kastely ako Rowe Castle boli postavené v pravidelných odstupoch pozdĺž Antóninovho valu. Spočiatku stálo 6 kastelov. Neskôr bolo zriadených 11 ďalších. Stanovištia garantovali primeranú stráž pohraničného územia. Na Antóninovom vale boli medzi veľkými tábormi postavené malé kastely s cieľom lepšieho stráženia hranice. Pôvodná konštrukcia je podobná vo viacerých častiach Hadriánovmu valu. Lineárna hranica ale tu je postavená na kamennom základe a vytvorená zo zeme a dreva. Ale nemožno zabudnúť, aj 1/3 Hadriánovho valu bola pôvodne postavená zo zeminy. Boli to rímske légie, vojaci z Južnej Británie, ktorí postavili Antóninov val. Ich práca sa zachovala na kameni, na Antóninovom vale sa našlo veľa nápisov a tiež 20 bohato zdobených kamenných reliefov. Tieto sa nazývajú míľniky, pretože každý z nich podáva presné informácie o vzdialenosti a dĺžke úseku valu, ktorý postavila špeciálna jednotka légie. Míľniky patria medzi najdôležitejšie vojenské sochárske diela z obdobia rímskeho cisárstva, ktoré boli kedy na rímskej hranici nájdené. Ukazujú nám symbolické scény víťazstva rímskej armády nad domácim kaledónskym obyvateľstvom. Na tomto kameni vidieť scénu z Viktóriou uprostred. Po oboch stranách stoja zástupcovia domáceho obyvateľstva, ktoré bolo porazené Rimanmi. Aj keď pozorovateľ nevedel čítať po latinsky, bolo mu jasné, aká udalosť sa tu spomína. Míľniky a mnohé ďalšie rímske pamiatky sú vystavené v múzeách pozdĺž Antóninovho valu. Légie postavili túto hranicu na rozkaz cisára Antonína Pia, ktorý sa rozhodol vzdať sa Hadriánovho valu a obsadiť južné Škótsko.
Rímske hranice nezostávali vždy statické. Hadrianov val bol impozantný. Tento pozoruhodný monument bol 10 stôp široký, ale iba niekoľko rokov po Hadrianovej smrti bol opustený. Rímska armáda vstúpila opäť do Škótska a vybudovala novú hranicu, Antonínov val. Pre jednu generáciu bol Antonínov val hranicou Rímskej ríše. Na Antonínovom vale boli umiestnené pomocné oddiely. Tie kontrolovali pohraničný styk a odrážali menšie útoky na hranicu. Dnes je viac ako 1/3 Antonínovho valu v správe verejných inštitúcií. Inštitúcia Historic Scotland, založená v roku 1991 ako štátna organizácia, je zodpovedná za ochranu, prezentáciu a propagáciu pamiatok. Dozerá na mnoho najlepšie zachovaných úsekov valu. Inštitúcia Historic Scotland má širokú podporu verejnosti a jej úlohy sú dôležité pre zachovanie Antonínovho valu pre budúce generácie. Vyhlásenie za svetové kultúrne dedičstvo by poskytlo ďalšiu pomoc pri ochrane tohto zaujímavého rímskeho monumentu. Archeologické monumenty ako tento sú hmatateľnou manifestáciou našej histórie, pretože veci, ktoré možno vidieť a dotknúť sa ich, ktoré sú staré viac ako 1000 rokov, predstavujú spojenie s udalosťami, ako napríklad s rímskou inváziou do Škótska. Je preto dôležité zachovať ich prístupné a viditeľné. Pre návrh na vyhlásenie za svetové kultúrne dedičstvo boli potrebné na Antonínovom vale mnohé meračské a dokumentačné práce. Kráľovská komisia antických a historických monumentov Škótska prevzala v tomto smere vedúcu úlohu. Pre UNESCO musí byť jasný, presný priebeh Antonínovho valu a aj skutočnosť, ktoré monumenty z neho ostali zachované. Ak bude návrh prijatý, môže byť Antonínov val pričlenený k Hadriánovmu valu a nemeckému Limesu. V budúcnosti budú pripojené aj ďalšie úseky rímskej hranice. Projekt začal s 2 krajinami. Veľká Británia a Nemecko navrhli svoje úseky ako svetové kultúrne dedičstvo. Zdá sa byť dobrou myšlienkou postupovať spoločne. Takto mnohé štáty Európy, Škótsko s Antonínovým valom, ale aj Rakúsko, Slovensko, Maďarsko, Chorvátsko oznámili zámer pripraviť svoje úseky rímskej hranice pre prijatie do multinárodného svetového kultúrneho dedičstva. A myslím si, že je pre nás všetkých povzbudzujúce spolupracovať ďalej v tomto duchu. Antonínov val, fascinujúca stavba, postavená rímskymi vojakmi zo všetkých oblastí rozsiahlej Rímskej ríše, nepredstavuje len monument škótskych a britských dejín. Je aj svedkom niekdajšieho spojenia rozsiahlých častí Európy pod vládou Ríma a pamätníkom, že Škótsko bolo kedysi súčasťou najväčšej svetovej ríše.